OK, takže čaute, tu je Challenge Masters. Dneska vám vítam pri 3. dieli z Let's Playu Minecraft na serveri Extremecraft. Stal sa taký menší fail. Ten fail dosť ľutujem. Tu som spravil darček za mnou, vidíte kamarátovi, že ma pozval na server. To ľutujem, ešte sa mi to nenatočilo a bohužiaľ som to musel zmazať, lebo sa to neuložilo, tak som to ani zmazať nemusel. Ja to veľmi ľutujem, spravil som toho toľko veľa a no nevadí, tak ja vám ukážem, to som mu napísal. Tu máš od Flexa menší darček. Tento darček ti dávam za to, že si ma poslal na tento server s láskou Flexo. Keďže niečo kontaktovať ma. Tu mám takéto veci, ja som si nabral. Áno, a tento diel dneska budeme robiť sklad. Áno, sklad. No je niečo sklad, tak to musí vedieť. Toto sa mi už podarilo 25. krát. Serem na Diablogy, mám ich tam koľko chcem len. Spravím tu menšiu cestu s Diablokou a ideme. No, som zbral veci za kamerou. No, vlastne na videu, ktoré sa mi neuložilo. No, takže ideme si to ukázať. To video malo okolo 20 minút. Takže doplnil som si takýto pás. Dodizajnoval som tu takto vchod. Dodizajnoval som celú miestnosť. A tu bude vchod na farmy a tam bude vchod do skladu. Alebo to dám naopak. No inečne neviem, ale rozmýšľam, že sklad dám sem, lebo tam by sa mi sklad nepáčil. OK, tak mne to fúk. No a dneska budeme robiť sklad. Ten sklad ideme kopať. Áno, táto kejvka nám to bude zavádzať, mne to fakt jedno. Tá kejvka pôjde preč a budeme sa riadiť podľa dizajnu tohto. Takže budeme spraviť takúto dlhšiu chodbičku. Nie dlhú. Možno potadiaľ tu. Jasné, ešte si uložím veci, prepačte. Menší bordel v inventári, ale bol som niečo tak, aj sem to dám. Tak. Idem vrejme si nechám gold depočka upracem. Tak, takže zoberieme si toto. Potreboval tak už mám glowstone už nechcem. Potreboval by som ešte toto drevo. Čestky. Dobre, tak ideme, ešte si sem dám set home. Ideme warp free. Áno, máme tu free veci zadarmo, to som ukazoval už asi v prvom dieli, neviem. Takže si zoberiem 2 staky z tohto. 2 staky z tohto. A ešte potrebujem... No dobre, zoberiem 2 staky z tohto. Spravíme si stak čestiek. A ešte si zoberiem... Koľko? Zoberiem si 6 vlny na 2 postele. A ideme home. Takže, pardon, toto drevo som si zobral len tak. Na stak čestiek. Preto 2 staky, lebo z jedného je 4. A máme stak čestiek. To bola prvá úloha. Druhá úloha bola spraviť si postel 2. Jednu takto a druhú z Darkwoodu. Takto. Tie postele budú tu. Mne sa to strašne páči takto. Vyspíme sa. To stačí. OK, už som plný energie. Dobre, drevo som si ešte zobral, aby sme ho mali dosť. Aj Darkwoodu som si zobral dosť. Tak a môžeme ísť na to stavať tento pekný sklad. Ja si tu ešte uložím tieto 2 staky item frameov a
Áno, a takže sklad bude nejak takto. Takto to bude zašikmené. Tu takto. Tak. Tu už bude normálne. A tuto to bude už taká miestnosť. A budeme to dávať takto 3, 3, 3, 3. Všade to bude 3. A bude to len dve vysoké. 3 vlastne, ale dve česty. Neviem prečo, ale kebyže na to dám glowstone, tak by som ešte vedel nejako to spraviť. Ale zatiaľ to navrhujem takto, lebo aj mne sa to takto bude páčiť. Tu si vykopeme takto 2. Potom zase 2. Nech to máme takto, tak. A tu už bude rovná. Toto to už bude len tak. Mne sa to tiež veľmi bude páčiť určite, lebo ani neviem prečo. Áno. Túto podlahu budeme potom musieť vymeniť. To idem určite teraz, lebo na to potom zabudnem a budem to tu mať také retardované. Jak v nejakom retardovom dome. Toto si uložím, toto si uložím. To už nemusím až tak veľa nosiť. Zoberiem si 2 staky tohto, 2 staky tohto. To si to tu vyťažiť. Super break je hotov, tak si to tu ešte tak. Dobre, zoberiem toto. Dizajn ideme robiť. Takže na posledný sme skončili tak. Ne. Tak. Hop. Aj, tak pri tomto ani nemusím kecať, jak to budem dávať. No, toto bude určite pofiderné, jaká podlaha. A nie, tak mne sa to úprimnú sústrasť. Mne sa to páči. Hop. Dobre, v pohode. Toto by tu práve nemalo byť. Toto mi tu zavadia. Tak, som vyriešil. Tak, áno, glowstone tie budem dávať tiež. Jak máme toto tak. Dám sem jeden. Aj sem jeden. Potom dám ešte jeden sem. A jeden sem, aby sme mali zatiaľ dostatočné svetlo. What the? Ježiši Kriste! What the fuck? Ja som... Ty vole! Toto mi už nerob Minecraft. Tie bloky. Medu! Jak sa to volá? Ani neviem, jak sa to volá. Meditovali? No proste lietali, ja som sa zlákol, jak o život, more. Jak o život. Ty vole. Ja som sa zlákol, jak nič. Ty vole, takto ma Minecraft vyplašil, jak len vedel. Dobre, sa ti to podarilo, ty čuráka. OK, dobre, ideme ešte pokopať, počkaj, tu budú 2, 4, dobre, ty vole. Skôr musím spraviť veľký. Áno, a tieto plochy, to budem mať takto. Určite to budem mať takto. A breakingu mám tu efficient 4. Mne sa to síce nepáči, ale dám si tam efficient 5. Aby sme to mali rýchlejšie. Hneď by to malo byť rýchlejšie. Je to to isté, len... Mám aj viac krompačov, neviem, či som si ich uložil. Ale určite. Nie. Nie, nebudem. Dobre, už točíme cez niečo, cez 9 minút. OK, tento diel bude dneska 15 minútový. Sa tešte ľudia. Aby sme si mohli dokončiť sklad aj 20 minútový, to dá more. A tento sklad tu bude niečo porádne. Ten sklad už potrebujem, lebo stále neviem, kam mám dávať veci, tak... Tak.
Určite sa mi to bude páčiť, vám neviem. Stopre neviem, či sa vám to bude páčiť. Tak, dneska tu mám taký väčší kľud. Tu dáme zase jedno glowstone. Ako je to o 3, dobré. Táto taktika sa mi veľmi bude páčiť. Tento strop v žiadnom prípade. Aj tu. Zatiaľ to dám takto, aby to bolo krajšie. No, hneď je to krajšie. Hneď. Dobre, ideme. Joj, toto sa mi tak nepáči, tento dirt. Ideme ešte o 5, 6, 7 blokov, 8. Tak 3, 4, 5, 6, 7, 8 blokov. Tak, 8 blokov. Takže dáme sem a sem glowstone. Keď to budem dávať o 2, nech je to krajšie. Sem glowstone a sem. Bum, bum. Brrr. Tak konečne tu máme Efficiency 5 a Breaking 3. Som rád aj ja. OK. Aj tak. Vytočím 12 minút. Presne. Nie presne, ale vidím to. 2, 3, 6. No, nevadí. Fuj. Fuj, Marek. Fuj, grc. Zle mi je. Tak. Fuj, mne z toho zle, z toho drcu. Neďalšie. Takže 2, 2. OK. Takýto veľký sklad bude určite dosť statočný, aby ma zachránil pred zlými vecami. Mám ešte jeden taký nápad. No, neviem. Nie, dobre. 2, 2. Ideme spraviť konečne podlahu. Mne sa to už nepáči. Fuj, ten drt, už sa ani pozerať na to nemôžem. Už je to také hnusné, ale. Tak vy. Ty vole, ty to Češi to. OK. Jak vidíte, máme tu toľko hráčov, vy to nevidíte, počkať. Toľko hráčov. No to jak to bolo predtým. Joj. Sice moje videá točím cez kamerku, ale mne to nevadí. Ak vám to vadí, tak je mi to ľúto, ale fraps nemám a no, proste viete. A keď budem úspešný, budem sa tešiť za všetko. Hádam, že ma budete podporovať a tak. OK, ale k tomu sa nemusím vracať, ale no, môžeme sa vrátiť rovno k Minecraftu, lebo už ho tu drtím 3 hodiny aj. OK, tak, OK, tieto steny ešte musím dokončiť. Ideme dokončovať steny. Takto si to obkopem pekne. Tak, dobre. Dobre, dokončím toto, česty dám vo skrine, lebo už končím.
Ja vám to ukážem a porobíme kolejnice kamarátovi, aby sa už konečne tešil. Pozrieme si všetko, jak sa kraftí a tak. OK. No, ani mne sa už nechce točiť, už to predĺžujem, prepačte, ale už to fakt predĺžujem a no dajme tomu ešte dokončiť túto stenu. A ešte túto. Ja som retard. No, môžeme si to... No, ideme na to. Tuto bude tak a tak. Aha. Potom tuto to bude tak, tak. Tak toto urobím. Tak toto bude najlepšie. Tak, tu peťka. A tu obdĺžnik. Mne to je jedno, či sú tam tie glowstony, ale aj tak to je to, čo to vždycky je. Náš pekný dizajn. Hneď je to krajšie. Tu si dáme to. Nie. More, tu si toto. Toto. Nie, toto je zle. Tu ide toto. Toto. Ja, prepačte. Tak. 5 obdĺžnik. 5 obdĺžnik. 5 hviezdička. Tak. Tam je ten glowstone. OK, je to pekné. Ja vám to ukážem z diaľky. OK, tak ja sa s vami lúčim a čaute. Odoberajte, komentujte, lajkujte a čaute aj z Challenge Masters. Čau!